Čaute ľudia, zdravím vás od dnešného nového videjka na mojom kanáli. Dneska sa budeme venovať programu OBS Studio, OBS projekt alebo jednoducho OBS -ko. Takže ako vidíte na ploche, mám tu pre vás nachystaný odkaz obsproject.com. Z tejto stránky si jednoducho stiahnete Windowsacku alebo Mac, po prípade Linux verziu tohto programu. A teda po jeho stiahnutí si ho nainštalujete. Nebudem ukazovať, ako sa inštaluje program, pokiaľ to neviete, nemáte čo na tomto videjku ani robiť, keďže toto videjko je o tom, ako nahrávať vaše videá pomocou tohto softvéru. Tento softvér nahráva videjka vašej plochy, vašich hier, vašich programov, po prípade čohokoľvek, čo budete potrebovať, napríklad nejaké externej kamery a tak ďalej, čo vám ukážem neskôr v tomto videjku. No každopádne po teda nainštalovaní tohto programu OBS si ho jednoducho otvoríte, ja ho mám tu na ploche, po jeho otvorení sa vám otvorí toto okníčko, ktoré tu vlastne vidíte. Toto je vlastne OBS. Toto v strede je vlastne váš monitor, ale nepredbiehajme. Začneme tým, že keď si teda otvoríte tento program, prvé čo chcete sú nadstavenia. Nadstavenia máte tu napravo dole. Nadstavíte si hlavne výstup. Výstup pre vysielanie, čo je stream, mám nadstavený na 12 000 KB a bitrate zvuku na 160. Predvolený kóder mám na rýchlejšie, na faster kódovanie. Na nahrávanie tu máme nadstavenia, ktoré môžete vidieť, ako to mám nadstavené ja. Tieto mi zatiaľ vyhovujú, viete si to zmeniť. Samozrejme nahrávacia cesta je cesta, kde vaše videjka po skončení nahrávania sa uložia do tejto zložky, do tohto folderu. No a tento formát nahrávania video encoder si môžete nadstaviť podľa vašich požiadaviek. Treba s tým každopádne troška testovať a skúšať rôzne kombinácie, ktoré vám budú vyhovovať podľa vášho počítaču, či ho máte silný alebo nejaký slabší počítač. Ja mám docela, si myslím, že dobrý komp, takže neviem, tieto nadstavenia sedia mne. Každopádne potom, keď si naľavo kliknete na video, tak vaše rozlíšenie, v ktorom chcete natáčať, či chcete, aby videjko bolo Full HD alebo iba HD a samozrejme koľko FPS chcete mať zachytávaných. Keď tieto všetky nadstavenia si nadstavíte napríklad teda ako to mám ja, aby ste tam mohli otestovať, ako to bude nahrávať, alebo váš počítač ako bude nahrávať v tomto setupe, tak jednoducho sa vrátite naspäť do pôvodného programu a napravo máte, že začať nahrávanie alebo ukončiť. Ja tu mám ukončiť, keďže už teraz nahrávam toto video s týmto programom. Takže po týchto nadstaveniach skúste si jednoducho začať nahrávanie a ukončiť, pozrieť si tú zložku, kde sa vám ukladajú videá. Ako som spomenul, mne sa videá ukladajú do D/videos. Takže keď si otvorím D, tak tu do zložky videos sa mi ukladajú videá. Toto je momentálne video, ktoré sa nahráva, ešte nie je spracované, nie je nahraté. Takže, ak teda máte tieto nadstavenia, druhá vec, čo budete potrebovať na to, aby ste vôbec mohli začať nahrávať, je zdroj nahrávania, ako vidíte tu. Môžete si tu pridať rôzne zdroje nahrávania. Môžete zachytávať hru konkrétnu, ktorú máte otvorenú niekde vedľa, môžete zachytávať monitor, zachytávať konkrétne okno, máte tu VLC zdroj, obrázok, farbu a tak ďalej. Máte tu rôzne, skrátka, zdroje inputu, alebo teda vstupu. Ja tu mám zachytávanie monitora. Keď si dáme zachytávanie monitora, tak mi tu vyskočí, že vytvoriť nový alebo pridať existujúci. Vy si dáte vytvoriť nový, dáte OK a potvrdíte metódu zachytenia automatické a monitor, primárny monitor, keďže natáčame tento monitor. Keby tu mám nejaký druhý napojený, tak tu sa zobrazuje aj druhý monitor. Dáte, či chcete zachytávať kurzor alebo nie. My máme začiarknuté áno, chceme vidieť kurzor, dáte OK. Keď dáte OK, tu vám vyskočí už ďalší zachytávaný monitor. Ako vidíte, môžete tieto dva kombinovať, ale je to vlastne teraz bezpredmetné. Chcem vám ukázať druhú vec. Ja mám teraz spojený telefón s počítačom a chcel by som použiť telefón ako kameru na počítači. Tak dáme si zachytávanie. V prvom rade si teda otvoríme aplikáciu môjho telefónu, tá je tu. Toto je vlastne obrazovka môjho telefónu, ktorý mám teraz napojený cez aplikáciu. Aplikácia sa volá Let's View. Toto je vlastne aplikácia Let's View, môžete ju vidieť na ploche. Cez túto aplikáciu mám napichnutý telefón, jedná sa o Samsung. A teda dáme si teraz fotoaparát. Mal by sa nám otvoriť fotoaparát a tu som ja. Čaute. Takže takto jednoducho vieme
si pridať kameru do počítaču cez telefón, ale my to chceme nahrávať sem do tohto videjka. Teraz vidíte, že vlastne tu tá kamera nie je, takže si dáme nový zdroj, dáme si zachytávanie konkrétneho okna, dáme si vytvoriť nový a chceme zachytávať okno Let's View. To je vlastne okno môjho telefónu. Hej, takže dáme si Let's View, tieto nadstavenia necháme ako sú, bum. Teraz už máme vlastne na ploche moju kameru. To znamená, dáme ju niekde sem do rohu a tento program niekde schováme úplne preč. Tak, teraz vlastne vy, čo vidíte, je vlastne plocha, ktorú mám otvorenú ten program, hej, a moju kameru vpravo v rohu. By ste mali teda vidieť, až sa nemýlim. A? Vidíme sa? Funguje to? Funguje to? Jasné, že to funguje. Takže viac menej teraz máme kameru napravo v rohu s tým, že nahrávam ešte aj pozadie, ale chceme to urobiť tak, že odskúšame to v nejakej hre. Pustíme si nejakú hru, napríklad skúsime si pustiť Daisy, takže si nastavíme Daisy Launcher a skúsime si pustiť tá Daisy, či nám bude nahrávať zároveň aj s mojou kamerou, respektíve s týmto výhľadom, ktorý vidíme tu. Počkajte, ako to posunieme takto, presne tak. A dáme si teda, skúsime tento server, či pôjde nám to teda nahrávať zároveň s tým, aby sme hrali hry, aby teda sme mali video z hry a napravo v rohu moju kameru z telefónu. Ako vidíte, tu sa dá ešte upravovať pomocou tohto červeného, ako veľkú chcete tú kameru vlastne vidieť na obrazovke alebo vo finálnom videu. Viete si to nastaviť, viete si ju dať aj do pravého rohu, viete si ju dať do stredu, kdekoľvek. Takže viete si to dať aj na celú vlastne plochu, aby ste mohli nahrávať takto. Ale my si to dáme takto do rohu pekne. A ideme teda skúsiť sa prepnúť do Daisyčka, či nám to pôjde. Ešte teda spomeniem dosť dôležitú vec. Tu dole máte mikrofón, tu dole máte zvuk plochy. Zvuk plochy si viete nastaviť, ako hlasno chcete, aby sa nahrával zvuk z plochy. A tu si nastavujete mikrofón, ako chcete, aby hlasne vám nahrával mikrofón. Keď nahrávate nejaký gaming a nechcete z mikrofónu žiaden zvuk, tak skrátka urobíte toto. No a môžete rozprávať, koľko chcete a nebudete nič počuť, budete nahrávať čisto len zvuk z hry. Takže ja mám väčšinou hru vždy zapnutú na plné, nech sa nahráva celá plocha a mikrofón mám zhruba na 3/4. No, samozrejme záleží od vašeho mikrofónu, aký je citlivý. Takže, neviem, možno sa pýtate, prečo mám túto masku. Neviem, dneska je moderné nosiť masky, tak som začal nosiť masku aj ja. Pre istotu, aby som nejako nezlyhal s týmito normami a novými štandardami, ktoré sa tu zavádzajú. No, počkáme si, pokiaľ sa Daisy nainštaluje. Možno je to teraz úplný fail a moju kameru nevidíte, niekde tu, kde som. Neviem, uvidíme vo finálnom videu. Každopádne dúfam, že áno. A som teda zvedavý, ako to pôjde splynulo, aký performance to bude mať počas hrania. Aj nahrávať, ešte teda nahrávať aj z telefónu video a ešte nahrávať aj samotnú hru. A som teda zvedavý, koľko FPS dostaneme aj z hry. Takže sa na to pozrieme. Myslím, že Daisyčko by sa malo zapnúť každú chvíľku. Trošku to trvá, bohužiaľ, asi ide o internet, ale už sme teda v hre, ako vidíte. Pozrieme sa, koľko máme FPS. FPS máme 57, vy to asi nevidíte, ale spravím taký malý trik. Napravo v rohu budete vidieť FPS, ale teraz tam je moja kamera. Tak sa prepneme naspäť. Dáme si kameru na druhú stranu. Prepneme sa naspäť do hry. Možno to chvíľku potrvá. No, celkom plynulo to ide. Napravo môžeme vidieť, že hra sa pohybuje okolo 50 až 67 FPS v priemere. Takže čo vôbec nie je zlé. Myslím, že nadstavenia mám na dosť vysoké. Takže ja, je to vlastne toto teda spôsob, ako nahrávať vaše hry. S tým, že máte aj teda kameru. Môžete teda rozprávať svojmu publiku a zároveň nahrávať aj hry. Nevadí, tak sme sa vrátili naspäť. Dobre, to by malo byť teda pre dnešné video všetko. Ako som vám spomenul, nezabudnite si nastaviť nastavenia tak, ako vyhovujú vám. Zapnúť si zvuk tak, aby ste mohli nahrávať teda aj vás, alebo plochu, alebo naopak len vás a bez plochy. A nezabudnite si sem
do zdrojov pridať, koľko zdrojov chcete. Viete si každopádne v týchto zdrojoch teda pridať viacero zdrojov, ako som ukázal, a môžete si ich dať sem na plochu, ako aj túto vlastne moju kameru, ktorú mám tu. Môžete si to dať kdekoľvek a môžete mať viacero zdrojov, môžete mať viacero kamier, napríklad v tom videu, a na pozadí môže ísť vaša hra a môžete streamovať so svojimi kamarátmi. No a na ukončenie videa, na ukončenie nahrávky, teda len dáte ukončiť nahrávanie. Na budúce vám ukážem v ďalšom videu, ako spustiť streamovanie, minimálne teda na YouTube, lebo s YouTube mám skúsenosť, ako tam streamovať. Tak to si ukážeme na budúce. Pre dnešné videjko teda končíme nahrávanie. Po jeho ukončení nájdete video vo foldri, ktorý ste si nadstavili, kde sa majú uložené, teda nahraté videá uložiť. Prajem vám veľa úspechov a dúfam, že vám tieto tipy boli napomocné. Držte sa ľudia, vidíme sa.